tejto dvojici. Ondro Kandráč a Erika Kandráčová. Hrá síce prvé husle chlap. Tam vznikla aj tá veta, že kedy mu kúpiš strúny, Milan, keď sa naučí hrať. Ale samozrejme, všetko diriguje žena. Že on je taký futbalista ako ja, speváčka, čiže... Nebezpečné. No, som ju, už ma nechce. Toto funguje. Nerozumiem, prečo si ho vybrala. Čau, Luisa. V stredu o 21.35 na Jojke.